Pekný deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej besede poslaneckého klubu strany Smer sociálna demokracia. K dnešnému rokovaciemu dňu sa vyjadrí predseda strany Smer sociálna demokracia Robert Fico, ktorému odovzdávam slovo. Nech sa páči. Dámy a páni, dnes nás čaká historické rokovanie v Národnej rade Slovenskej republiky. Nazývam toto rokovanie historickým preto, lebo sa ukáže, kto z politikov sediacich v Národnej rade to myslí so Slovenskom dobre, kto z politikov vníma túto krajinu ako suverénny štát, ale rovnako kto z politikov vníma Slovensko iba ako nejakú guberniu Spojených štátov amerických a kto je z politických dôvodov schopný urobiť akúkoľvek zradu na slovenskom národe. Chcem za celý poslanecký klub strany Smer sociálna demokracia vyhlásiť, že nikdy nemôžeme hlasovať za schválenie dohody medzi vládou Spojených štátov amerických a vládou Slovenskej republiky o spolupráci v oblasti obrany. Opakujem ešte raz, nikdy ani jeden poslanec z poslaneckého klubu nepodporí túto zmluvu. Veľmi jasne a stručne chcem povedať, že táto zmluva je čisto bilaterálneho charakteru a nemá nič spoločné s našimi záväzkami, ktoré vyplývajú z členstva Slovenskej republiky v NATO. Veľmi jasne chcem povedať, že táto zmluva nezabezpečuje zvýšenie obrany schopnosti Slovenskej republiky. Naopak, prispieva k zvyšovaniu napätia v tomto komplikovanom období. Ak niekto potrebuje túto zmluvu, tak potrebuje vláda Slovenskej republiky a vládna koalícia. Ak niekto potrebuje na svoju obranu amerických vojakov na území Slovenska pred slovenským národom, je to táto vládna koalícia, je to táto vláda, lebo sa boja. A myslia si, že si touto zmluvou kúpia odpustky a že im budú americkú administratívu odpustené všetky zločiny, ktoré dnes táto vládna koalícia pácha na občanoch Slovenskej republiky. Ako sme prisľúbili, dámy a páni, budeme v čele tohto súboja, ktorý dnes bude v Národnej rade. Poslanci z poslaneckého klubu budú aktívne vystupovať a budeme mať aj celý rad procedurálnych návrhov. Chcem vás informovať, dámy a páni, že ako prvý návrh podávame návrh, aby sa o tejto zmluve hlasovalo aklamatívne. To znamená, ako to bolo 1. septembra 1992, keď sa prijímala Ústava Slovenskej republiky, aby sa postavil každý jeden poslanec Národnej rady a na kameru ukázal svoju tvár a povedal slovenskej verejnosti, či je za alebo proti tejto nezmyselnej zradcovskej zmluve. Tento návrh bude podaný na začiatku schôdze. Ak nám tento návrh neprejde, dopredu upozorňujeme, nech sa potom na nás nehnevajú poslanci vládnej koalície, ktorí zahlasujú za túto zradcovskú zmluvu, že urobíme všetko preto, aby Slovensko poznalo tváre týchto zradcov. Možno až tak ďaleko pôjdeme, že im povyvešiavame billboardy po Slovensku s ich tvárami a že zodpovedajú za to, akú zradcovskú hnusnú špinavú zmluvu idú dnes schváliť v Národnej rade. Určite budú podané pozmeňujúce návrhy, ktoré sa týkajú procedúry. Budeme navrhovať zastavenie rokovania o tejto zmluve. Chceme, aby sa o tejto zmluve ďalej hovorilo vo verejnosti. Chceme jednoducho, aby ak takáto zmluva niekedy v budúcnosti by mala byť predmetom rokovania Národnej rady, nemôže to byť tak, že tu sú masy ľudí, ktorí sú proti tejto zmluve a to je nejaká skupina ustráchaných poslancov Národnej rady, ktorá len preto, aby si chránila vlastný zadok, je pripravená podpísať čokoľvek prospech Spojených štátov amerických. Dámy a páni, ďalej vás chcem informovať o škandále v súvislosti s našou akciou, ktorú plánujeme na 17. hodinu pred bustou Alexandra Dubčeka tu pred Národnou radou. Tak, ako sme to urobili 17. novembra minulý rok, aj ten predchádzajúci rok, aj teraz sme urobili všetky potrebné právne kroky a požiadali sme, aby sme mohli spoločne s ľuďmi, ktorí nás prídu sprevádzať, položiť kvety alebo veniec pred bustu Alexandra Dubčeka, ktorý by sa dnes otáčal v hrobe, keby videl, čo sa deje. Že v podstate sa ide hlasovať v parlamente za 11-ročnú prítomnosť amerických vojakov. Ja sa pýtam, kto ich potom zo Slovenska dostane po tých 11 rokoch. Bolo nám povedané však v súvislosti s dnešným dňom,
že táto akcia nie je možná. Hoci my sa opierame o presné znenie zákona o zhromažďovaní, ktorý hovorí, že do 50 metrov od miesta, kde rokujú poslanci Národnej rady, kde je zákonodárny zbor, sa nemôžu organizovať žiadne zhromaždenia, v poriadku. Ale pokiaľ si zoberiete akékoľvek meradlo, tak môžete potvrdiť, že busta je niekde 200 metrov od Národnej rady. Je zaujímavé, že predseda Národnej rady si teraz umyl ruky ako Ponský Pilát na poslaneckom grémiu a povedal, že on nemá proti tomu absolútne nič, že on rešpektuje zákon, ktorý hovorí, že 50 metrov a bodka. Ale to je 200 metrov. A ja odmietam policajné kidy typu, že oni potrebujú nejaký nárazník. Nech si robia nárazníky na vagónoch. Ale nech nerobia nárazníky voči ľuďom. Nikto nechce ani rozbíjať okná, ani vyvalovať dvere. Chceme slušne položiť vence alebo kvety k buste Alexandra Dubčeka, ktorý si to v tomto okamihu určite zaslúži. Chceme povedať pár slov, čo si myslíme o tejto zmluve a potom sa pokojne rozísť a ísť naspäť pracovať do Národnej rady, pretože naše miesto je dnes predovšetkým v Národnej rade Slovenskej republiky. Oficiálne protestujem proti tomu, že sa tu zneužíva štátna moc. Protestujem proti tomu, že sa hrubo porušujú najcennejšie zákony, ktoré boli prijaté okamžite po novembrovej revolúcii. Dámy a páni, zákon o zhromažďovaní bol prijatý v marci v roku 1990. 4 mesiace, bola to presne reflexia na to, čo sa udialo v novembri. Bez akéhokoľvek zaváhania vám povedia, nemôžete. Nemôžete, lebo pochopiteľne sa im trasú zadky od strachu. Ja tomu rozumiem, začali vojnu s vlastným národom. Tak teda nech vidia, ako dokáže ten národ reagovať na všetky tie podlosti, zradu a špinavosti, ktoré idú napáchať dnes popoludnie v Národnej rade. Posledná téma, ktoré sa chcem dotknúť, dámy a páni, je téma potvrdenia obvinenia štyrom vyšetrovateľom alebo vyšetrovateľom okolo známeho vyšetrovateľa NAKA, pána Čuriu. Je podľa mňa veľmi dôležité vedieť, že dnes máme pravoplatne stíhaných vyšetrovateľov, elitných vyšetrovateľov NAKA a sú podozriví, že si vymýšľali komplet trestnú činnosť na svojich súperov na úrade policajnej inšpekcie, pretože sa báli, že tento úrad ich bude stíhať. Vyzývame ministra vnútra, aby okamžite podnikol kroky a postavil týchto vyšetrovateľov mimo službu. Sú právoplatne stíhaní za vážny trestný čin zneužívania právomoci verejného činiteľa. Nie je možné, aby takíto ľudia vykonávali ďalej svoju prácu. A vôbec je na výsmech, že medzi tým, ako boli neprávoplatne stíhaní, boli povyšovaní a dokonca boli aj z hľadiska svojho služobného postavenia postavení na vyššie pozície, ako to bolo predtým. Rozklad právneho štátu pokračuje na dennej báze. A príkladom toho je aj to, čo som povedal v súvislosti s našim kladením vencov pred bustou Alexandra Dubčeka. My ešte budeme dnes bojovať, dokonca my začneme rokovanie aj s políciou, čo si to vlastne dovolujú, ako chcú obmedzovať právo ľudí podľa zákona, ktorý jasne hovorí, do 50 metrov nie, nad 50 metrov je všetko povolené. Tak teda buď máme demokraciu, alebo tu máme Matovičovský policajný štát, kde si každý robí, čo chce. Toto je pre nás svätá vec a budeme určite za to do posledného okamihu bojovať. Využívam túto príležitosť. Dámy a páni, pozývam každého jedného, kto má rád Slovensko, kto má rád suverenitu tohto štátu, aby dnes prišiel v popoludňajších hodinách. Tých podujatí tu bude viac. Ja chcem poďakovať každému jednému opozičnému poslancovi a jedno odkiaľ pochádza za účasť na týchto zhromaždeniach. My sa chystáme začať svoje podujatie o 17. hodine. Prosím, dojdite ľudia dať jasne najavo aj so slovenskými vlajkami, čo si myslíte o súčasnej vládnej zostave, pretože táto vládna zostava to určite potrebuje vidieť. A hlavne musíme tieto vládnej zostave povedať, že síce zrada je vítaná, ale zradcovia sú nenávidení a myslím si, že po dnešnom dni pochopí vládna koalícia, čo za ohavný skutok spáchá, ak naozaj zabezpečí, že táto nezmyselná, zbytočná zmluva medzi Spojenými štátmi a Slovenskom bude v Národnej rade schválená a potom bude samozrejme ratifikovaná, pretože naša americká agentka v prezidentskom paláciu podpíše tak rýchlo, ako sa nám ani len nezdá. To sú naše postoje základné k dnešnému dňu. Budeme s vami komunikovať priebehu celého odpoludňa. My o 17. hodine chceme ísť medzi ľudí, aj pôjdeme medzi ľudí, a urobíme všetko preto, aby ľudia mohli prísť tiež tam k nám, k tomu pomníku, pretože v opačnom prípade to budeme považovať za hrubé porušenie zákona o zhromažďovaní z roku 1990. Ďakujem pekne.
Viktória Nemetová, Teatrín. Pán Fico, ako budete postupovať o 13. hodine? Podporíte otvorenie tejto mimoriadnej schôdze? Prepáčte, či podporí? Podporí otvorenie mimoriadnej schôdze. Pani redaktorka, oni nás nepotrebujú v tomto okamihu na nič, pretože o 13. hodine bude mimoriadna schôdza, kde sa bude schvaľovať program tejto schôdze. Je tam jeden jediný bod. V prípade mimoriadnej schôdze nie je možné doplňať alebo meniť tento program. Vládna koalícia disponuje väčšinou, takže vedia si urobiť aj uznášania schopnosť Národnej rady a vedia aj schváliť tento program. My tam budeme hlasovať proti programu, ale budeme samozrejme na schôdzi. A potom hneď začína, som sa prihlásil za poslanecký klub strany Smer sociálna demokracia ako úvodný rečník a predpokladám, že moji kolegovia potom predložia celý rád procedurálnych návrhov, ale prvý návrh, ktorý budeme podávať, je návrh. Každý jeden poslanec Národnej rady nech sa postaví ako pri ústave. Nech ukáže svoju tvár slovenskému národu, že čo ide urobiť v danom okamihu. Ak nie sú žiadne ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne.